100 metrov prosia Pabuľová Tereza, dráha číslo 7. Taký časný. 28. My nemali zvon z vody, nie? Relatívne dobrý. Áno. Veľmi to hádanie, príliš sa hádanie. No, to si chcem povedať, že v rámci boja za naše miesta na bazíne Tak som sa každý. pochopala na jak sa volá ten tréner respekta, áno. Ja, že, lebo sme chceli potvrdiť veci a že tak chodím im to povedať, som myslela za nie, že chodíte na vašim mieste, ale nechodíme na vašim mieste, že sami chodí sa tam povedať. Ja som tam myslel, ja som to jasne došli, no ale to my musíme na vašim mieste, tam si popracovali veci, a my si to hromadu, teda ja si snažím posledný veci, no a to... A poď! Hop! Hop! Poď, Terka! Hop, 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 hop! Poď! Dávajú. No, druhá, tretia, uvidíme. Druhá bola, neviem, druhá. No, 4-0-4.